Dobrý deň. Veľa už bolo prezradeného, ale ja by som vám rada povedala niečo o terapii, ktorá má taký zvláštny prívlastok, o samovražednej terapii. Ale nemusíte mať obavy, nebude to nič morbidné. Bude to skôr rozprávanie o bunkách a génoch a o tom, ako niekedy dokážeme využiť zlé na dobré. Začala by som ale príbehom, ktorý si pravdepodobne všetci dobre pamätáte. Je to príbeh z gréckej mytológie o trojskom koňovi. Celých 10 rokov trvali útoky a boje, ale trojské hradby stáli neporušené a Grékom už hrozila porážka. Vtedy prefikaný Odysseus na podnet múdrej Atény vymyslel veľmi rafinovaný plán. Dal postaviť takéhoto obrovského dreveného koňa a presvedčil Trojanov, aby ho prijali ako dar. Trojania však nemohli tušiť, že vo vnútri tohto koňa boli schovaní grécki vojaci, ktorí sa tak dostali priamo do centra Troje, zničili ju a dosiahli tak koniec trojskej vojny. A skúste si predstaviť, že by ste vedeli spraviť rovnako úskočný ťah, ktorým by ste zničili nádor podobne, ako bola zničená Troja. A v roli trojského koňa by boli naše vlastné kmeňové bunky, vyzbrojené špecifickými proteínmi tak, aby dokázali zničiť nádorové bunky, a to aj v ťažko dostupných miestach v našom tele, ako napríklad v mozgu. A čo viac, takéto kmeňové bunky je možné získať z celkom nepravdepodobného miesta v našom tele. Stuku. Ale k tomu sa ešte dostaneme. Ako teda vznikla myšlienka využiť v liečbe nádorov práve kmeňové bunky? A tak ako každý nápad, aj tento vznikol poskladaním mozaiky z viacerých veľmi dôležitých a unikátnych objavov, ktoré sú zhruba rovnako staré, alebo teda respektíve mladé ako ja. Tým prvým objavom bol objav existencie tzv. Dospelých kmeňových buniek. Najprv sa predpokladalo, že ak má dospelý človek nejaké kmeňové bunky, tak sú to tie, ktoré sa starajú o obnovu krviniek a sú schované v kostnej dreni. Prísť v tom čase s myšlienkou, že kmeňových buniek môžeme mať o mnoho viac a nemusia byť len v kostnej dreni, ale skoro v každom orgáne nášho tela bolo pomerne odvážne a škacírske. Ale ukázalo sa, že je to tak. A ešte zaujímavejšie bolo postupne odhaľovať, čoho všetkého sú tieto bunky schopné. Okrem toho, že sa starajú o to, aby obnovili staré a už opotrebované bunky v našom organizme, majú ešte jednu veľmi unikátnu schopnosť. Dokážu nájsť v tele miesto zápalu či poškodenia a ich jedinou snahou je sa na toto miesto dostať bez ohľadu na to, akú veľkú vzdialenosť musia pritom prekonať. Keď sa tam dostanú, začnú produkovať celú plejadu rôznych bioaktívnych molekúl, ktorými sa snažia toto poškodenie opraviť. Slúžia ako taká pojazdná ambulancia v našom tele a práve preto vzbudili veľký záujem aj v regeneratívnej medicíne, kde preukázali už veľký potenciál. Tým druhým podkladom k vzniku myšlienky využiť kmeňové bunky v protinádorovej liečbe bolo pozorovanie, že nádor sa správa veľmi podobne ako poranenie. Nádorové bunky vysielajú do svojho okolia rôzne signály, v podstate tým istým spôsobom ako poškodené tkanivo. Čiže namiesto prichádzajú biele krvinky, snažia sa nádorové bunky zničiť, ale ich útok nie je dostatočný na to, aby teda ránu uzdravil a dochádza takú chronickému zápalu, ktorý akoby pomáhal nádoru rásť. Podobne dochádza aj k tvorbe nových ciev, k prestavbe hmoty okolo buniek. V podstate tie isté mechanizmy, ktoré slúžia na to, aby sa poranenie zahojilo, nádor zneužíva k tomu, aby mohol rásť a šíriť sa ďalej. Toto pozorovanie viedlo jedného amerického vedca, Harolda Dvoraka, k záveru, že nádory sú ako nezahojiteľné rany. Netrvalo až tak dlho, kým sa tieto dve pozorovania spojili a viedli k vzniku brilantnej myšlienky. Ak kmeňové bunky, ktoré má v tele každý z nás, dokážu vyhľadať choré, poškodené miesto a vyvinúť aktívne úsilie, aby sa tam dostali, to isté sa deje, ak vzniká nádor. Oklamané signálmi, ktoré nádor vysiela do okolia, sa tam tie bunky snažia dostať, stávajú sa súčasťou nádorovej masy a snažia sa konať svoju úlohu. Sami o sebe však v tomto prípade nie sú schopné pomôcť.
Ak ich však vybavíme gréckymi vojakmi, ktorí v tom nádore povyliezajú von a začnú bojovať, víťazstvo by malo byť na dosah. Na ústave experimentálnej onkológie sa takémuto typu terapie venujeme už niekoľko rokov. Pozrime sa teda na to, ako to celé vyzerá. Paradoxne sa s touto terapiou spája niekoľko výrazov, ktoré znejú skôr negatívne ako pozitívne, ako napríklad tuk, vírusy či samovražda. Ale hneď vám poviem, ako ich dokážeme využiť pre náš prospech. Začneme tým tukom. Keď ho máme viac ako treba, nie vždy sme z toho šťastní. No na druhej strane takéto tvary alebo takéto záhyby sú výborným zdrojom kmeňových buniek. Z tuku, ktorý ochotní darcovia nechajú na kozmetickej klinike, sme my schopní izolovať isté percento kmeňových buniek, ktoré potom vieme v laboratóriu mnohonásobne namnožiť. Keďže tie kmeňové bunky dokážu síce nádor vystupovať, ale sami o sebe nedokážu nádorové bunky zlikvidovať, potrebujeme vložiť do nich niečo, čo nádorové bunky zabije. A na to potrebujeme vírusy, a konkrétnejšie retrovírusy. Funguje to tak, že najprv retrovírusu odoberieme tú časť, ktorá je zodpovedná za jeho reprodukciu, za jeho množenie, čiže nebude už viac nebezpečný. A naopak vložíme do neho terapeutický gén. Retrovírus je výborný nástroj v tom, že dokáže svoju genetickú informáciu vložiť do genetickej informácie, teda do DNA kmeňovej bunky. A spolu s ňou tam vklada aj náš terapeutický gén, ktorý je v podstate tým gréckym vojakom. A z tohto génu sa v kmeňovej bunke tvorí enzym. Ja viem, že sú to samé veľké slova, ale skúsim to vysvetliť. A tento enzym má pomerne jednoduchú úlohu, ale kľúčovú. Premieňa netoxickú látku, alebo inými slovami aj neškodné predliečivo, na veľmi silný protinádorový liek. Aby sme teda to puzzle vyskladali do kompletného obrázku, kmeňové bunky teda nájdu nádor, dopravia sa k nemu a začnú sa zakomponovávať medzi nádorové bunky. Ak pacientovi potom podáme neškodné predliečivo, enzym tvorený kmeňovými bunkami ho premení na veľmi účinné chemoterapeutikum, ktoré sa dostáva z kmeňovej bunky von a začne atakovať nádorové bunky, ktoré sú v okolí. Výhodou tohto prístupu je, že zdravé tkaniva v tele sa tak nedostávajú do kontaktu s toxickými liekmi. A keďže samotné kmeňové bunky potom ako splnia svoju úlohu, zahynú tiež, preto sa táto terapia volá samovražedná. Čiže naše kmeňové bunky sa v podstate obetujú pre dobro veci. A jeden z nádorov, pri ktorom sme testovali tento typ terapie, bol glioblastom. Glioblastom je najagresívnejší nádor mozgu, ktorý nenecháva pacientom bez ohľadu na to, akú dostupnú liečbu dostávajú veľa mesiacov života. Keďže sme v laboratóriu na nádorových bunkách videli, že to funguje, prešli sme do ďalšieho levelu, do ďalšej fázy, tzv. Predklinickej fázy, kde sme skúmali, či by sme vedeli vyliečiť potkanov s takýmto nádorom. Keďže prvým a kľúčovým krokom v liečbe je chirurgické odstránenie nádoru, aj my sme sa najprv pokúsili nádor vybrať a do dutinky, ktorá tam vznikla, sme potom aplikovali naše terapeutické kmeňové bunky z tuku, aby vyhľadali nádorové bunky, ktoré tam ostali a roztrúsili sa do okolitého zdravého tkaniva. Potom sme potkanom začali podávať už spomínané neškodné predliečivo a pozorovali sme, čo sa bude diať. A to, čo sme videli, bolo, že mozog sa zahojil a pomerne veľké percento takto liečených potkanov prežilo. Viktor Igoras povedal, že nie je nič mocnejšie ako myšlienka, ktorá príde v pravý čas. A aj keď to hovoril, teda pravdepodobne nemyslel na vedcov, ktorí sa potia v laboratóriu, snažia sa prísť veciam na kĺb a nájsť účinnejší spôsob liečby, ale práve vo výskume je to veľmi dôležité. A niekedy aj tie najmenej pravdepodobné myšlienky, nápady či objavy môžu znamenať posun vpred.
A preto treba byť otvorený a vnímavý. A ja dúfam, že my raz naozaj prispieme k tomu, aby liečba onkologických chorých pacientov mala lepšie výsledky. Ďakujem.